Dobrý deň. Vítajte na videoinštruktáži Ako používať web stránku Fotka na plátne.sk. Web stránka Fotka na plátne.sk umožňuje vytvorenie hotového obrazu z vašej fotky. Vytvorenie vlastného fotoobrazu je veľmi jednoduché a zvládne ho naozaj každý. Na hlavnej stránke sa nachádza cenník, v ktorom nájdete aktuálne ceny pre ponúkané rozmery. Je dôležité spomenúť, že cena je vždy rovnaká, či bude obraz orientovaný na výšku alebo na šírku. V prvom kroku si nahráme fotku z počítača s tlačením tlačítka, tu kliknite a nahrajte svoju fotku. Z nášho počítača vyberieme fotku, ktorú chceme nahrať a počkáme, kým sa fotka nahrá do nášho systému. Pokiaľ je vaša fotka v dobrej kvalite, nahrávanie môže trvať dlhšie. Ako vidíte, fotka sa nám úspešne nahrala a teraz ju môžeme ďalej ľubovoľne upravovať. Náš systém automaticky rozpozná veľkosť fotky a vyberie za vás najlacnejší vhodný rozmer. Zmeniť rozmer je veľmi jednoduché. Myšou vyberieme rozmer a klikneme na neho. Zobrazené rozmery sú vždy vo formáte šírka krát výška. Pokiaľ by ste chceli daný rozmer otočiť, teda zmeniť na opačný, v tomto prípade zmeníte rozmer zo 100x60 na 60x100, jednoducho kliknite na Otočiť rozmer. V reálnom čase vidíte, že systém otočí rozmer na opačný. Najdôležitejším indikátorom je kvalita fotky. Tento indikátor vám ukáže, do akej miery je vaša fotka vhodná na tlač na plátno. Preto našim zákazníkom neodporúčame vkladať fotky zhotovené mobilným telefónom, fotky oskenované alebo fotky zhotovené starším typom digitálneho fotoaparátu. Náš systém v reálnom čase vypočíta, aká je kvalita fotky, ktorú ste nahrali v závislosti na vybranom rozmere. Viac o kvalite fotky sa dočítate v pomocníkovi. Na ľavej strane sa nachádza úprava fotky. V okne s úpravou fotky môžete výrez nahratej fotky ľubovoľne zväčšovať alebo zmenšovať kliknutím a podržaním ľavého tlačidla myši na biely štvorec. Takisto môžete výrez ľubovoľne posúvať kliknutím a podržaním na štvorstrannú šípku. Všimnite si, že aj tieto zmeny sa vždy premietnú do ukazovateľa kvality fotky. V prípade, ak vám systém ukazuje, že vaša fotka je nekvalitná, odporúčame zmeniť rozmer alebo taktiež zmeniť vybraný výrez na väčší, prípadne menší. Ďalej si vysvetlíme, ako bude vyzerať hotový obraz po úprave fotky. Časť s prerušovanou červenou čiarou označuje celú oblasť, ktorá bude vytlačená na hotovom obraze. Priesvitná časť označuje oblasť, ktorá bude vytlačená na hranách, teda bokoch obrazu a uvidíte ju z bokov. Časť, ktorá je viditeľná najviac, označuje oblasť, ktorú uvidíte na zhotovenom obraze spredu. Oblasť s bielým pozadím nebude vytlačená vôbec. Pokiaľ si neviete s úpravou fotky poradiť, pripravili sme pre vás pomocníka, v ktorom nájdete všetky dôležité informácie. V prípade, ak si prajete nahrať inú fotku, stlačte tlačidlo Zmeniť fotku. Pokiaľ ste s úpravou fotky a vybraným rozmerom spokojní, kliknite na Pokračovať na dodacie podmienky. V dodacích podmienkach si vyberiete, či ste fyzická osoba alebo právnická osoba, vaše meno, priezvisko, e-mail a telefónny kontakt. Pokiaľ je vaša dodacia adresa iná ako fakturačná adresa, kliknite na Chcem zadať inú dodaciu adresu. Na dodaciu adresu vám príde hotový obraz. Čo sa týka prepravných podmienok, zatiaľ našim zákazníkom umožňujeme dodanie kurierskou spoločnosťou a platbu formou dobierky. Dopravu máte pri každej objednávke zadarmo. Máte zľavový kupón? Uplatnite si ho na tomto mieste, a to jednoduchým spôsobom. Píšete číslo zľavového kupónu, kliknite na Použiť zľavový kupón a náš systém vám automaticky zníži cenu podľa hodnoty zľavového kupónu. Ďalej je to už jednoduché. Pokiaľ súhlasíte s našimi obchodnými podmienkami, zakliknite ich a pokračujte ďalej na sumár objednávky. Musíme vás ale upozorniť, že vaša objednávka je záväzná a právo zrušiť objednávku je vylúčené vzhľadom na to, že fotografie a fotoprodukty sú vyhotovené podľa požiadaviek objednávateľa a boli prispôsobené výlučne pre jeho osobnú potrebu. V sumáre objednávky nájdete všetky dôležité informácie a krásne ilustračné foto, ako bude váš hotový obraz vyzerať na stene. Pokiaľ ste spokojní, kliknite na tlačidlo Objednať a v zápätí vám pošleme e-mailom potvrdenku o nákupe.
Ďakujeme za pozornosť a prajeme príjemný nákup. Pokiaľ máte ďalšie otázky, radi vám pomôžeme na e-mailovej adrese info@fotkanaplátne.sk.